Vítajte v Karma klube. Dnes by som rada hovorila o mystérii a temnote. Kreativita totiž tak ako všetky ľudské stvorenia sa tvorí v temnote, po tme. My si často myslíme, že každý deň sa zobudíme a hneď potečú tie nápady a budeme písať a budeme kreatívni, ale nie je to úplne tak. Predtým, než sa rozsvieti žiarovka, totiž je tma. Iba v tme môžeme rozoznať svetlo. A preto aj tak, ako predčasne nemôžeme vytiahnuť dieťa z maternice alebo nemôžeme vytiahnuť rastlinku zo zeme, aby sme ju nevykorenili, keď ešte nie je úplne hotová, tak presne tak musíme dať čas aj našim nápadom, aby pracovali. A oni pracujú po tme. A je to často také, že sa zobudíme a naozaj nevieme a zdá sa nám, dneska nie je ten deň, nič ma nenapadá, potrebujem si iba čarbať alebo si sadnem k počítaču a potom do neho pozerám do blba a nič sa nedeje a začnem sa zase hodnotiť. Som neschopný, som hrozný, ako umelec by som mal písať, ale nie je to tak. Niektoré dni sú také, že sa nám nechce nič. A je to úplne v pohode. Môžete to zabaliť a môžete si ísť na vychádzku alebo robiť niečo iné, alebo si pozrieť Netflix alebo jesť pukance. Nemusíte každý deň písať a tvoriť. Je to v poriadku. Doprajte si to. Pretože na pozadí sa vždy niečo deje. A niekedy sme proste netrpezliví. A chceme byť kreatívni, ale zároveň vlastne, keď to nejde, tak si hovoríme, že nie sme kreatívni, ale nie sme iba produktívni. Nemýlme si kreativitu a produktivitu. Neznamená to, že máme zaspať na vavrínoch a nerobiť nič niekoľko dní, mesiacov, ale občas to všetko potrebuje naozaj vykysnúť, ako taký chleba, keď je v trúbe, v peci. Takisto neotvoríme trúbu, lebo keď ju otvoríme príliš skoro, tak ten chleba splasne. A toto by sa mohlo stať aj myšlienkam, ktoré ešte nedostali dosť času, aby dosť nakynuli, aby boli jednoducho zrelé. A preto by som chcela dnes aj spraviť cvičenie, ktoré ešte odstráni nejaké zvyšky alebo negatívne veci, ktoré máme stále v pozadí, s ktorými sa hodnotíme, pretože Boh vie, že ich tam je vždy dosť. A keď aj nie sú, tak super, to vám blahoželám, ale chcela by som sa na to pozrieť. Ak tam sú ešte úplne nejaké posledné maličké veci, tak ich odstránime spolu. Takže poprosím vás, vezmite si papier, môžete si nastrihať papier na prúžky, alebo si urobte jednoducho, môžete zobrať aj jeden, to je jedno. A teraz napíšte si na ten papier, čoho sa ešte bojíte, čo sa týka vášho procesu kreatívneho. Je tam nejaký strach? Je tam nejaký odpor? Je tam možno nejaký hnev na seba alebo niečo, čo hodnotíte negatívne. Niečo, čo by vás brzdilo od toho, aby ste sa naozaj do toho ponorili, aby ste sa zobudili s tým, áno, dokážem, to som umelec, už tvorím, idem do toho, práve teraz sa to deje a takýto žijem život. Napíšte si teda na papier, bojím sa a doplňte si. Alebo mám odpor k tomu a k tomu. Dajte si aspoň 5 minút. Môžete začať písať. A keď to bude všetko hotové, tak ten papier zoberte a teraz ho môžete zavrieť buď do nejakej krabičky, alebo ho dať do nejakého džbánu, kde ho môžete zakorkovať, alebo ho jednoducho môžete roztrhať na malinké kúsočky. A všetok ten hnev, a všetok ten odpor, a všetok ten strach tam budú a tam zostanú. A teraz sa mentálne nacítite do toho, to bude druhá časť cvičenia, keď toto bude hotové. Predstavíte si, ako vám niečo ide. Spomeniete si na nejakú situáciu, kedy vám bolo strašne dobre. Môžete sa nadýchnúť do brucha. Spomenúť si. Niekde sedíte, niečo vám ide, cítite sa strašne dobre. Dýchajte do toho. Dajte si aspoň 7 nádychov a výdychov. A keď budete mať navodený tento stav mysle, pochváľte sa, že ste si spomenuli. A dajte si 10 minút a začnite písať. Píšte čokoľvek chcete, môže to byť voľný flow, alebo si predstavte samého seba, ako žijete svoj splnený sen. Už sa veľmi teším na to, ako to išlo.